nepoznám a oni idú za mnou. Ja im dávam večný život, nezahynú nikdy a nik mi ich nevytrhne z ruky. Môj Otec, ktorý mi ich dal, je väčší od všetkých a nik ich nemôže Otcovi vytrhnúť z ruky. Ja a Otec sme jedno. Židia znova zdvihli kamene a chceli ho kameňovať. Ježiš im povedal: ukázal som vám veľa dobrých skutkov od môjho Otca, pre ktorý z nich ma kameňujete. Židia mu odpovedali: nekameňujeme ťa za dobrý skutok, ale za rúhanie, preto, že hoci si človek, robíš sa Bohom. Ježíš im pravel: a nie je napísané vo vašom zákone, ja som povedal, ste bohmi. Nuž, ak nazval bohmi tých, ktorým bolo dané Božie slovo a písmo nemožno zrušiť, prečo vy hovoríte tomu, ktorého Otec posvetil a poslal na svet, rúhaš sa za to, že som povedal, som Boží syn. Ak nekonám skutky môjho Otca, neverte mi, ale ak ich konám, keď už nechcete veriť mne, verte tým skutkom, aby ste poznali a verili, že vo mne je Otec a ja v Otcovi. Riaditeľ školského úradu, duchovní otcovia, milé sestričky, bratia a sestry, milé naše rodiny. Ľudia dnes idú do ulic, keď ich niečo teší, i keď ich niečo hneví. Sme svedkami mnohých demonštrácií. Raz sú to učitelia, ktorí jednoducho vnímajú nespravodlivosť voči svojmu povolaniu, keď sú takto doceňovaní. Inokedy sú lekári, zdravotníci, idú do ulic, lebo sú nespokojní. Ale objavujú sa tu aj duchové sprievory, ktoré by chceli naznačiť, že spoločnosť by sa mala uberať, čo sa týka vnímania pohľavia iným smerom. Objavujú sa tu rozličné skupiny, ktoré chcú na uliciach kričať to, čo ich ťaží alebo teší. My sme dnes išli demonštrovať. My sme chceli poukázať Dňom rodiny na to, že rodina je skutočnosť, z ktorej sa je možno tešiť. Ak žije naozaj životom usporiadaný. Vysvetľovať niekomu dôvody, prečo rodina má zostať rodinou, bolo by zbytočné. Veď to je samozrejme, že jedine otec a mama dávajú budúcnosť spoločnosti, dávajú budúcnosť svetu. Vysvetľovať niekomu teologické dôvody, že Boh, ktorý je v Trojici jeden, Otec, Syn i Svätý Duch, chcel svoju podobu tlačiť do rodiny, kde je otec, mama a dieťa, to tiež by istotne bolo zbytočné, lebo človek to pochopí len vtedy, keď to chce pochopiť. Vysvetľovať niekomu to, že je dôležitá rozličnosť pohlaví, preto aby človek nehľadal seba v tom druhom, ale koho si iného, čo sa ináč prejavuje a ináč cíti. Lebo hľadajú seba v tom istom pohlaví, vlastne on je zameraný sebecký na seba vlastné užívanie a egoizmus. Ešte nikoho neurobil šťastný. Dôležité je skôr prezentovať. Sme tu. A hlásime sa k tomu, že rodina ako ustanovizeň Bohovia je nám cenná. Hoci sa svet akoby zbláznil a ide svojím smerom, hľadajúc nejaké riešenia, o ktorých ani nevie, čo môžu priniesť pre budúcnosť, len istotou vieme, že nič dobré. Ak by sme sa mali uberať tým smerom, ako to odsúhlasí Európsky parlament alebo niektoré krajiny.
Človek si dneska myslí, že v demokracii hlasovanie sa dá. Dá sa odsúhlasiť všetko a dá sa zmeniť všetko. Že zahlasujeme, že biela farba je čierna, tak bude to čierna farba, hoci je biela. Áno, čísla v demokracii hrajú, ale pravdu demokracia nemôže prehlasovať počtom hlasov v parlamente Európskom. Pravda tá sa ozrejmuje sama vlastnou silou. Lež problém je, že mnohokrát za čas, kedy sa pravda ozrejme, trpia mnohí. A my to už aj vnímame. Keď sa na mňa obracajú niektoré učiteľky a hovoria o tom, ako sa im ťažko učí v triedách, kde majú väčšinou deti s rozvedeným manželstvom. A kde má vysvetľovať látku z toho či oného predmetu, ale dieťa vôbec je celkom inými starostiami ako to, či sa niekde píše Y alebo niekde MT. Ono potrebuje na seba upozorniť, a hovorí istá pedagogička, tak upozorňuje tým, že raz sa oblieka ako dievča, druhý raz ako chlapec a robí zo seba transvestitu, lebo je zaujímavé a všetci sa na tom baví. Nie na tom, či zvládli učivo alebo nezvládli, bavia sa na tej extravagantnosti, ktorú im akýmsi spôsobom odovzdali dospelí ľudia, prehlasujúci, že máme slobodu v tom, za čo sa prehlásime, či za muža alebo za ženu. Mnohé veci sú vo svete dané a my ich nezmeníme. Pretože to, čo je dané zákonom Božím, či v prirodzenom, či v morálnom slova zmysle, to môžeme len následne nejako pozmeniť, ale na vlastnú škodu. My nemôžeme chcieť, aby teleso, ktoré vyhodíme do vzduchu, odletelo, keď je ťahané do zemskou príťažlivosťou. My predsa nemôžeme zmeniť chlapa za ženu a ženu za chlapa. Kde by sme potom mohli hovoriť o mužnosti, o sile chlapa, o charakteru, o kráse mužnosti? Ako by sme mohli hovoriť o jemnosti a citlivosti ženy? Ako by sme mohli zvýrazňovať lásku matky? A predsa vidíte, že svet dnes je taký, že tieto skutočnosti ako by chcel prehliať. A tak si človek naozaj dáva len otázku. Čo to svet sa zbláznil? Alebo človek dospel do momentu, kedy si myslí, že je Boh a on určuje pravidlá. Ale taký moment tu už kedysi bol, kde si na začiatku ľudstva človek si chcel prisvojiť rovnosť s Bohom a siahol po zakázanom ovoci zo stromov poznania dobra a zla. A zrazu zistil, že mu to nevyšlo. Že raj sa pred ňou premenil údolie plaču, zem prekriatia. Ani nemusel byť fyzicky azda nikde vyháňaný, ale faktom sa stalo, že to, čo mu slúžilo k dobru, zrazu sa postavilo proti nemu. A či to už nevnímame aj dnes? Keď sa človek prehrešuje proti prírode a vypúšťa tam množstvo exhalátov, vznikajú mnoholetí a ľudia už nevedia. Keď sa človek prehrešuje proti prírodzeným zákonom a napája zem množstvom chemikálií a vody sa už nedajú podzemné piť, lebo sú plné dusičky. Človek si azda myslí, že on oklame tie zákonitosti, ktoré sú tu dané i v rámci teda ľudskej psychiky a ľudskej osoby. To sa nie. A keď sa to urobí sa to na škodu človekovi, ktorý spozná, že namiesto raja sa dostal do pekla, plného utrpenia, nežičlivosti a nepriazne prírody i osudu. A tak keď sme sa dnes zišli v meste Košice, ako to robíme raz do roka, bez nejakých veľkých krikov a bez nejakých veľkých demonštrácií a nejakých veľkých bubrí, prešli sme sa spoločne mestom, alebo zastavili sa pri nejakom stánku, alebo pozhovárali sa, alebo započúvali sa do programu. Urobili sme to preto, aby sme
sme dali svetu najavo, že sme tu. Normálne rodiny, ktoré rešpektujú Boží zákon a ktoré si uvedomujú, že iné je variácie pre šťastný život človeka, nie je to. Lebo človek sa tak zahrade do vlastných problémov až tak ďaleko, že z nich nevidí. A je to dôležité. Čas od času naozaj dať verejnosti najavo, že sme. Lebo kto si povedal, pre zlo stačí, ak dobrí budú mlčať. Ono sa potom bude prebíjať tou silou dravosti a zloby, že dobro kde si sa stane. A my nechceme, aby sa dobro stratilo a vytratilo z ľudského prostredia. Preto sme prišli celkom nenútene, spontánne, celkom prirodzene stráviť jeden spoločný deň na hlavnej ulici v Košiciach a zakončiť alebo započať ho svetou liturgiou, lebo si uvedomujeme, že tento boj proti zlu, to nie je ľahký. Človek ho nemôže zvládnuť sám. Ako to povedal a naznačil svätý apoštol Pavol, keď hovoril, náš boj totiž nie je proti bytostiam stien, ale proti mocnostiam vzduchu. A tieto duchovné bytosti pôsobiace na myslenie a atmosféru veľmi ľahko vyhrávajú nám, kde človek nemá sílu zhodu. A tak nech je táto liturgia, ktorú obetujem za všetky naše rodiny, bude tou posilou pre náš ďalší život vydávania svedectva toho, že sme ešte ako rodina stvorená na obraz Boží. A tiež Mária, naša nebeská matka, vás všetkých zoberie pod svoju mocnú ochranu a vedie vás životom tak, aby ste svedčili pred týmto svetom, že Boh vo svojej podobe vloženej do rodiny stále je na cestu. Kristus voskresený. Prosme všetci z celej duše a z celej svojej mysle volajme. Boha, Tebe, Tvoje slova.